Víme, čo sú tu baby. You're my best friend. Yeah, didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Straight around the party, party, forever. Pánčuky telové a budem len čierna. Tak to ma vidíš, bude všetko čierne. Toto je výborné, len k tomu ide čierna, lepší výhľad sa zvýrazní bunda. Musíme niečo vymyslieť, aby si bola... Mám tam čierna. Ale ne úplne celá zahalená. Ja by som ti dopracovala tiež, aby si mohla mať len... Ty máš super brucho. Ty máš brucho, že sa nereš a hlavne ty nestojíš. Hyb sa. Hyb sa. Poprestrihávané, veď to bude. Ne, Karin, akože to ten výborný. Kúpek ti krásne vidno, nádherné. To je akože biele tričko, ten podbradník, ty koľká. Daj to dolu, daj to dolu. Toto daj dolu. Biele si nehaj. Toto. Ty si jedna sexy baba. Máš krímky, ja budem oproti tebe ako chalanisko, hej? Ale každá sme iná. Ja chcem, aby ste sa vy dali to, čo je vaše. Veď ty si žena. No, ja som športovec, vieš. Áno. Karin je sexica. Ty si žena športovec. Spýtaj, čo rozumiem. Už nervy mám z toho tohto, že to neviem, jak ľudská, len do... Môžem ja dávať nebytosť, že? Len do pečka, keď stojíme vedľa seba, ty si sexy a ja som Terminátor, to sa tam chýde, vieš, drevený. No a pozri toto. Pozri, aha, urobila som domácky úlohu. A? Kázala si poskovanú. Ale ja mne som... sa to tam bije potom s tou bundou. Aha, môžem si dať inú bundu. A toto je aj oveľa lepší strih. A počkaj, daj dolu bundu. Prečo by si ty nemohla mať takto, dobre? A prečo by si ty nemohla mať tričko, biele, uvidíme, vieš, keď budeme mať... A takto už sú aj tie gaťky jed lepšia? Tie gaťky už není vidno vôbec. Hej, ale tak ale zo zadu ťa nebude vidno. Ja, tak to je dobré. Toto je výborné. Košela po mojom starkom. Áno. Wow! Vidíš to, poďme aj... Ešte, ja si to ešte nastavujem. Nie, ja už pozujem, Dašara, ja už pozujem. Nech ideme spievať nadarmo. Čo ti poviem, celá tam záži, že ťa tam ani nevidno, lebo som si dala zle nastavenie. No, Dašu, na čo stiahujem do rúka? Burning there, just wanna be inside, keep dancing in your
dobrý, skenehajme, podobriežme. A nemôžem mať sukňu? Môže. Ja potom musím mať nejakú plášť. Počkaj, už len sa spýtam blbosť. To mám nerobí širokou, akože mám čo si dávať hore veľmi širokou. Nie, ale to by sa stiahlo. Nie, ale to sa stiahne. Že to sa ti úplne stiahne. Nie, to sa mi chalo hore. No to už tá metalická. A tá metalická. Viete, ja s tebou vidieť, vieš. Ja sme vidieť ďalšie len. A toto by bolo so mnou, keby som mala to tielko. That's great. Dobre, však čak, nie to máme. Dobre, raz, dva, tri, štyri, ideme a poď. A raz, a dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem. A dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem. Raz, a dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem. Raz, a dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem. Raz, a dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem. Raz, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem, raz, a dva, tri, a štyri, ja som päť, oni rozdela švíhať vody opačne, no. Raz, a dva, kamera je stále, nepozorá sa mu. A ide pravá. Raz, a dva, a tri, a štyri, päť, a šesť, sedem, osem. Dobre. No, poď, čo si robila opačne? Ja som robila opačne, keď ja som si dávala švíhať vody do pravej, a ona je vlastne dole. Hej, keď ideš, začneme ľavou. Keď začneme ľavou. 5 a 6, 7, 8. Toto tam dajte tú bodku a nepozerajte sa tam, vidíte, hej, a pozeraj sa na seba. Do kamery. Do ktorej strany ide, tak tam
Začíname s čím zavolať. Ja si budem pamätať, že... Jedno lampečko, ne za mňa za mňa, to sa tam zobrať. Keď ideš do druhej strany, za mňa. Toto tak. Je iba teraz 1, 2, 3, 4. To ani ja nerobím. 3, 4. Teraz s ľavou nohou ideme? Stále ľavou ideme. Aha, lebo vtedy sme boli také, že len ty tlieskáš. Áno. Ja tiež netlieskám, tuším. No, tak vy nemusíš tlieskať. 1, 2, 3, 4. A ty ideš v živote, no? Lebo že by sme mali mať rovnú. Ja tlieskám, že to je ten energia, aj vieš. A tuto z ruky ide. Jedenkrát a po telo. Iba potiahneš prsia. Hore. Ne. Ho. A potiahneš. A hneď. Ja tak si to nerobíme dvakrát? Nie, to raz. To robilo problém. Aha. Ok, lebo tam boli predtým. Boli dve. Čiže ešte. 1, 2, 3, 4, 5. Inak to máš 6, 7, 8. A na tú stranu. Tuto. Hop. Tak. Babule, neviem, toto, keď ideme, to. Ty prekračuješ. Raz, dva, nedvihni tú nohu. Raz, dva, tri, štyri. No, a z tohto ideme úplne, áno. Že... Áno. Sem až otočíš, sem otočíš, a ti to vyjde, lebo tam ti išla energia, tak ti vyjde do teba. Hej, pán. Pam. Dobre, čiže. Ho. A toto je prekračenie, nie? Áno, ale ne, nevím. Re. A teraz vidíš, bo vieš, ako nejde to, že hot, hop. Tak? Nie. Hore a otoč. Tu ich, tu ich vyhodíš. Keď sa otočí, vyhodíš ich. Mhm. Otočíš sa a teraz to druhé znamená, že prsia. Otočíš sa. Mhm, okej. Hore. Otoč, prsia. Nehaj si na prsek, aby sme sa dole. Drží hore a iba prsia. Nie, hore, dole, je hore. Ty robíš hore, dole, dole, dole. Keď si to dám na 4, to ich držíš. Hore, a až teraz. A táto prsia. Dole. A odtiaľ. Aby bola čo nevýhlejšie, že si držíš prsia. Hore. Ne. 4, to na 4. 5. Dobre, no, tak ja ti pozorujem. Je to na 4, alebo ty urobíš 3 doby. A hneď. 3 doby, držíš to tam. A potom choď na jednu dobu. Raz, dva, tri, štyri. Týra. Ďakujem. Raz, dva, ne, išla si už dolu. Skôr. Aha. Raz, dva, tri, štyri. Aha, čiže až keď sa otočím. Dobre, dobre, ok. Ale ešte by som chcela od vás, že aj keď sa otočíte späť, aby ešte sme boli aby ste mali ešte napísať ruky lepšie. Čiže ja by som chcela, že raz, dva, tri, a tuto nech aha, sa, že je stiaľ, lebo to sme v tej kamere, je to sexy. A tuto potom stiaľ. Hej? Ideme ešte na ratanie, dobre, dievčatá, lebo keď mám tú silu, ľudská hudbu, tak držíme si choreošku. Ja sa skúsim dať takto na stred zrkadla, aby som ja bola v strede zrkadla, dobre, čiže niekto má čaru. Dajte si pózu, ako chcete, ľudská by nám tam mohla vymyslieť nejakú pózu. To si povieme aj tak. Dobre, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, začínaš sa hýbať, ľava noha dopredu. Raz a dva a tri a štyri, päť a šesť a sedem, osem. Raz a dva a tri a štyri, päť a šesť a sedem, osem. Raz, drží si testo, tri a štyri, trošku pôjdeme dozadu, osem, raz a dva a štyri, päť a šesť a sedem, osem. Raz a dva a tri a štyri, päť a šesť a sedem, osem. A dva a tri a štyri, držíš prsička. Raz a dva a tri a štyri, ľava, pravá a na seba sa pozeraš, ide pravá noha a a potom a štyri, toto, pravá dopredu, pravá noha, pravá noha, hop, pam, pam a druhá strana, počkaj teraz na tú onu, no, pravá, ovišlo sa ja pomilu a ty, hop, pam, pam, pam. Áno, ešte raz. Hej, hej. Chceme s hudbou? Áno. Chceme s hudbou. Dobre, ja sa budem držať na srdce zrkadla. Dobre, pustáš. Ešte pápiš sa na zrkadlo. Dobre, ty sa sami.
Toto vyzerá, lebo toto vyzerá takto. Fakt, akože schovávate zbytočne hlavu, bam, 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 bam. Nikde tá hlava nejde a strašne vás to rozhaduje, lebo robíte to tým, že je to rýchlo, tvrdo, zavrete hlavu, hore, zavrem hlavu. Stále pozeráš do Peťa. Takéto. Teraz je Peťo kamera. Hlavne, okay. Stále pozeráš do Peťa, nepozeráš na iné. Takže dobre? Sem, držím hlavu, aj tuto, skúste viacej, bam, aby to nebolo len toto. Dobre, jemnejšie tie ruky. A strašne mi vadilo, keď už sa tak vyhajpujete. Ujde vám tvár a už ste takto. Áno, to ešte robiť takto. Viete, že menej. Že stále si hovorí, že kľud. Menej je viac zlato. Lebo, ale už sme to vidím, že... To poznám, ale opäť už sme vidím, že vás to baví a vy ste to, že... Wow, tvárim sa, ale potom už až tak zabudnem, že sa tvárim a ste, že ježiš, mňa to baví. A skáče, že aký nevíče. Že len tuto, pri niektorých mi to nevadí, ale tuto je strašne dôležité tým, že je to taký zvláštny krok, aby to bolo presné. Lebo tam, keď si moc ujdete, tak je to vidno. Jasná, aby to bol zadoček, zadoček a presné ruky. Dozadu hlavne musím ísť ja. Ale my teraz túto ideme stále tam na tú stranu. Sú tam niektoré, takéto detaily vás rozbijajú, ale sú tam pasáže, kedy ste veľmi pekné a že idete fakt krásne spolu. Dobre, čo prosím ťa, daj trošku menej tú muzičku a kryť, hovor nám do toho poznámky, či tam to je na prd? To je na prd. Ne, to je dobré. Tam ideme.